úvode septembrového rokovania Prievidzkeho mestského zastupiteľstva zaznela informácia, že Renáta Úradničková sa vzdala mandátu poslankyne mestského zastupiteľstva. Na uvoľnený post ako náhradník nastúpil Peter Pavlík, ktorý do rúk primátorky mesta zložil poslanecký sľub. Následne poslanci zobrali na vedomie správu o činnosti Rady mladých počas funkčného obdobia 2019-2020, správu o plnení komunitného plánu sociálnych služieb za obdobie od júna 2019 do júna tohto roka. Odznela aj správa o činnosti zariadenia pre seniorov a vyhodnotenie finančného plnenia rozpočtu za prvý polrok 2020. Polemiku medzi poslancami vyvolalo rokovanie o doplnku k štatútu mesta. Týka sa počtu poslancov, ktorí môžu vytvoriť poslanecký klub. Doteraz tak mohlo urobiť 5 poslancov. Po novom bude môcť poslanecký klub vytvoriť 20% zo všetkých poslancov, čo je v prípade súčasného počtu 25 tiež 5 poslancov. Možná je tiež ďalšia alternatíva. V prípade menšieho počtu rozhodne mestské zastupiteľstvo. Princíp som spočíva v tom, že do budúcna, keď sa bude meniť počet poslancov, tak sa vlastne bude analogicky meniť vždy aj vlastne počet poslancov, ktorí sú oprávnení vytvoriť poslanecký klub. V podstate, pokiaľ navrhne poslanec, že má záujem založiť si poslanecký klub a bude mať k tomu svojich ľudí z radou poslancov, navrhne to tu mestské zastupiteľstvo, mu to schváli, odobrí, nemám s tým žiadny problém. S týmto sa ale všetci poslanci nestotožnili. Poslanec Branislav Gigac za klub demokratickej opozície dal poslanecký návrh, aby poslanecký klub mohli vytvoriť najmenej traja poslanci. Jeho návrh neprešiel. V našom mestskom zastupiteľstve je potrebné zvýšiť pluralitu názorov, politickú pluralitu, čo aj zlepší fungovanie celkovo poslaneckého zboru a zastupiteľstva. Bude veľké množstvo poslaneckých klubov sedieť v pléne mestského zastupiteľstva a mestské zastupiteľstvo v podstate bude riešiť názorové problémy medzi jednotlivými klubmi a bude sa to časovo naťahovať do neúmerných rozmerov. Raz sa môže stať, že tu budeme mať väčšinu, ktorá nám všetkým nebude príjemná, bude neslobodná a potom budeme my ako poslanci menšine a nebudeme môcť mať ani vlastné poslanecké kluby, čiže sa to môže potom ľahko otočiť aj proti nám poslancom. Dlhšiu rozpravu si vyžiadalo aj schvaľovanie rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, ktorý predtým prerokovali komisie. Menilo sa v ňom niekoľko ustanovení. Najzásadnejšou zmenou je zavedenie bodu diskusia poslancov a poslanecké podnety do programu rokovania mestského zastupiteľstva. Zároveň sa to spresnilo poslanecké právo na interpelácie poslancov, takže poslanci majú jasné pravidlá, kedy, kde, akým spôsobom majú dávať interpelácie, akým spôsobom budú vybavované. Branislav Gigac poslaneckým návrhom požiadal o doplnenie rokovacieho poriadku o niekoľko ustanovení. V hlasovaní ho väčšina poslancov nepodporila. Chceli sme zachovať to, aby poslanecké kluby mali vyššie právomoci. Zase byť len formálne napísaný, že niekto sa združuje v poslaneckom klube, je jednoducho hlúposť. Poslanecké kluby by mali mať právomoci zasahovať aj do rokovania, mať právo na prestávku, mať právo predniesť záverečné stanoviska k bodom a toto sa dnes neakceptuje. Právo poslaneckého klubu na prestávku na poradu klubu sa do rokovacieho poriadku prijatým uznesením dostalo. Každý predseda poslaneckého klubu má právo raz za počas mestského zastupiteľstva má právo požiadať o prestávku a táto mu bude udelená v rozsahu 10 minút. Každá ďalšia prestávka podlieha schváleniu mestského zastupiteľstva. A to sa môže stať, že keď máte väčšinu poslancov, tak tú prestávku aj tak neschvália. Zelenú dostal i doplnok k internej smernici zásady odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva v Prievidzi a ďalších fyzických osôb. Ním došlo k skráteniu dočasného zníženia odmien a príspevkov poslancov a ďalších fyzických osôb o 50%, ktoré malo pôvodne platiť od 1. júna 2020 do konca tohto roka. Vzhľadom na to, že tá finančná situácia sa stabilizovala, tak je vlastne interná smernica spravená tak, že sa toto obdobie končí septembrom 2020. Schválením prešlo navýšenie nájmu za parkovacie miesta v centrálnej mestskej parkovacej zóne za rok 2020 pre technické služby mesta Prievidza. Na základe lepších hospodárskych výsledkov technických služieb mesta Prievidza budú technické služby platiť vyšší nájom, čo v ročnom vyobrazení robí viac ako 27 000 eur, s tým, že mesto tieto finančné prostriedky použije na infraštruktúru.
V majetkoprávnych veciach poslanci schválili zámenu pozemku na Hviezdoslavovej ulici vo vlastníctve štátu a v správe ústredia práce za časť pozemku vo vlastníctve mesta na Šumperskej ulici. Pozemky budú využité na parkovanie. Rozdiel finančnej hodnoty pozemkov, čo je 5900 eur, doplatí mesto Prievidza. Zelenú dostal aj odpredaj časti pozemku mesta pre Slovenskú republiku v zastúpení Slovenskej správy ciest za účelom majetkoprávneho vysporiadania stavby 1/64 obchvat mesta Prievidza, prvá etapa, druhá stavba. Kúpna cena určená znaleckým posudkom je 12639 eur. Poslanec Richard Takáč predniesol na rokovaní informáciu k vládou schválenému zoznamu vyše stovky investičných priorít v cestnej infraštruktúre do roku 2030, v ktorom sa etapy budovania rýchlostnej cesty R2 medzi Trenčínom a Prievidzou dostali na takmer posledné miesta. Všetci si dobre uvedomujeme momentálne aktuálnu situáciu s transformáciou regiónu Hornej Nitry a preto je veľmi dôležité číslo 1 budovanie R2 z vlastne napojením z diaľnice smerom do Prievidze. Ja som prezentoval aj mne dostupné informácie o tom, v akom stave sa nachádzajú jednotlivé tieto úseky. Pri niektorých sú vydané územné rozhodnutia, pri niektorých čakáme na vydanie pravoplatných stavebných povolení. A myslím si, že je to veľmi dôležitá téma, ktorou sa treba zaoberať aj v našom zastupiteľstve. Na základe poslaneckého návrhu Richarda Takáča mestskí poslanci odporúčili primátorke mesta, aby požiadala vládu Slovenskej republiky, ministerstvo dopravy a výstavby, Národnú diaľničnú spoločnosť o prehodnotenie priorít o výstavbe cestnej infraštruktúry do roku 2030 so zreteľom na mimoriadnu dôležitosť vybudovania úsekov rýchlostnej cesty R2 na území Trenčianskeho kraja. Ja som vlastne v rámci hodiny otázok v rámci Národnej rady aj dal túto otázku na ministra dopravy, ktorý mi tak všeobecne len odpovedal. A som rád, že teda aj spolu s poslancami Národnej rady, ktorí sú z okresu Prievidza, kde sme spolu štyria, z toho traja koaliční, sme sa tak akože spoločne dohodli, že na tom bez rozdielu tých politických triček pôjdeme spolupracovať, lebo si uvedomujeme, že tu všetci žijeme a tá rýchlostná cesta R2 je pre nás tu všetkých bytostne dôležitá. Dôležitým bodom rokovania bola informácia k zámerom riešení zásobovania teplom pre mesto Prievidza po roku 2023. K tejto téme prinášame viac v nasledujúcej reportáži. V interpeláciách požiadali poslanci Michal Dobijáš a Katarína Čičmancová o riešenie opakujúceho sa vzniku skládok a množstva odpadkov v lokalite na Banskej. Poslanec Branislav Gigac požiadal, aby sa pre kontajnery na uliciach Fandliho a Ondrejova našli iné stanoviská, pretože na tých súčasných bránia vozidlám vo výhľade pri prechádzaní na hlavnú cestu. Upozornil na potrebu prepojenia parkoviska na ulici Bajzu s blízkou spevnenou plochou. Poslankyňa Natália Svitková sa pýtala na možnosť opravy poškodeného, novo vybudovaného chodníka na ulici Stodolu a kto bude znášať náklady, pretože v súčasnosti po ňom jazdia nákladné auta smerujúce k blízkej stavbe. Druhá jej interpelácia sa týkala novej výstavby v priestore pred nádražia a jej napojenia na ulicu Štefánika a v súvislosti s tým, či mesto neuvažuje s vybudovaním mosta ponad Handlovku zo strany Gorazdovho nábrežia. Vo štvrtok 24. septembra sa v Prievidskom dome kultúry zišli zainteresovaní na druhom pracovnom stretnutí k budúcnosti vykurovania v regióne. V hre sú dva projekty. Oba majú plusy aj mínusy. Ako prvý svoj projekt predstavili Slovenské elektrárne. Podľa Jaspers je ich najväčšou výhodou to, že veľká časť zariadenia, ktoré by sa v budúcnosti využívalo, už existuje. To pridáva realizácii projektu na istotách. Za mínus posudzovatelia považujú využívanie zemného plynu, čo prispeje k zníženiu uhlíkovej stopy nižšou mierou ako zelené riešenia. Naša ponuka spočíva v tom, že gro výroby tepla bude spočívať z kotlov na biomasu, ktoré budú produkovať až 58% tepelnej energie a plynové kotle budú nasadované v zimnom období. Tým pádom aj tento náš zdroj je ekologický a spĺňa túto nízkouhlíkovú emisiu. Slovenské elektrárne na projekte pracujú už dlhšiu dobu. My od roku 2019 od októbra stále pripravujeme projekt, pripravujeme realizačnú dokumentáciu, pripravujeme všetky postupy na schvaľovacie procesy. Takže my garantujeme, že ten náš projekt bude v roku 2023 postavený, s tým, že tam ešte uvažujeme pomaly spoločnosť skúšobnou prevádzkou.
Druhým projektom je spoločné riešenie Hornonitrianskych baní a mesta Prievidza. Pôvodne spoločnosť Hornonitrianske bane, akciová spoločnosť, predložila návrh projektu, ktorým chcela riešiť vykurovanie. Neskôr Hornonitrianske bane prišli s návrhom, aby sme tento projekt realizovali spoločne v rámci spoločnosti Prievidzke tepelné hospodárstvo ako obaja akcionári. Ja osobne vnímam toto ako veľkú príležitosť pre obyvateľov mesta do budúcna získať vlastný zdroj, teda podiel 51% na vlastnom zdroji a tým pádom ovplyvňovať predovšetkým cenu tepla, lebo myslím si, že okrem zdravia a životného prostredia je toto druhá vec, ktorá vlastne obyvateľov najviac zaujíma. To, že bane sa dohodli s mestom Prievidza a ponúkli v podstate investorstvo tohto projektu Prievidzkému tepelnému hospodárstvu, tak zaniká medzičlánok. Je treba povedať, že každý medzičlánok prináša určité zvýhodňovanie a samozrejme zvyšovanie ceny. A tým, že Prievidzké tepelné hospodárstvo, ktoré je distribútorom tepla pre mesto Prievidza, sa stane zároveň výrobcom, to znamená, že mesto má 51% akcionársky vplyv v tejto spoločnosti a tým pádom má veľký vplyv aj na to, ako sa bude cena tvoriť do budúcna, aké vplyvy do ceny budú spadať a samozrejme s myšlienkou predovšetkým pre občana. Plusom projektu spoločnosti PTH je podľa Jaspers využitie prírodných zdrojov, banskej vody a solárnych článkov. Podzemie obsahuje alebo vypúšťa alebo vychádza z neho banské vody, ktoré majú celoročnú rovnakú teplotu od 13 do 16 stupňov Celzia a veľký energetický potenciál. My z tohto potenciálu vieme vyrobiť teplo prostredníctvom tepelných čerpadiel. Konkrétne pri tomto zdroji to bude až do výkonu 4 MW. Skúsenosti s výrobou tohto typu máme, lebo dneska nám na tomto funguje princípe rybia farma v Andlovej a vykurovanie v skleníkovom hospodárstve plus banské vetry bani Nováky. Ďalšou výhodou je Hnedý park, kde máme veľké priestory. Na týchto veľkých priestoroch, konkrétne na bývalej skládke uholnej, chceme vybudovať solárne panely o výkone 2,5 MW, ktoré dokážu predhriať túto vodu a v podstate získať ďalšiu energiu až cez 2 MW. A je treba povedať, že takýmto systémom dokážeme až 22% tepla vyrobiť bez akéhokoľvek palivového nákladu a počas letného obdobia mesiacov jún, júl, august dokážeme vykurovať teplú užitkovú vodu pre mesto Prievidza bez akýchkoľvek nákladov palivových, to znamená v podstate to, čo nám príroda daruje. Mínusom projektu sú podľa hodnotiteľov riziká výstavby a dodržanie termínu vybudovania nového zdroja. Urobíme to do tohto termínu. Hovoria o tom referencie. Príklad je napríklad rybia farma v Andlovej, ktorú sme dokázali do 2 rokov vybudovať. A ja hovorím a porovnávam, že je to trojnásobne náročnejšia technológia, ako vybudovať nejaký systém vykurovania. Projekt PTH rieši prioritne vykurovanie v meste Prievidza, ale riešenie ponúka aj pre Nováky a Zemianske Kostoľany. O ničom zatiaľ rozhodnuté nie je. Spoločnosť Jaspers stanoví kritériá, podľa ktorých bude oba projekty porovnávať. Výsledok by mal pomôcť v konečnom rozhodovaní. Termín, kedy sa rozhodne, tak ten je teraz asi 6. Mal to byť október 2019, december 2019, marec, jún. Takže termín, dneska sme počuli, že do konca tohto mesiaca budú spracované ďalšie analýzy, rozhodnúť by sa malo v októbri, ale kedy bude konečný termín, to ťažko vám môžem odpovedať ja. Rozhodnutie bude, tak ako bolo povedané na prezentácii ministra hospodárstva, spočívať na odbornej komisii, ktorá bude posudzovať jednotlivé alternatívy, lebo prezentácie porovnávajú čísla, ktoré nie vždy sú porovnateľné, porovnávajú technológie, ktoré nie sú porovnateľné a nie vždy tie výstupy z takýchto prezentácií môžu byť zodpovedne odhodnotené. Je kľúčové pre vás, aby sa rozhodlo čím skôr? Samozrejme, je to kľúčové už len kvôli tomu, aby sme mohli začať a rozbiehať tento inžiniering, lebo začiatkom rozbehu inžinieringu už sú vkladanie prvých peňazí a zase vkladať ich tak a niekto povie nie, tak to by bolo samozrejme zbytočné. Na prezentácii na ministerstve hospodárstva generálny riaditeľ Slovenskej elektrárny pán Branislav Stríček jasne povedal, že rozhodnuté musí byť čím skôr, najlepšie v jeseni v roku 2020, inak celý tento proces sa zastaví a bude ohrozená výroba a dodávka tepla po roku 2023 do Prievidze. Na pracovných stretnutiach často zaznieva aj otázka, kto má kompetenciu vydať konečné rozhodnutie, ktorý z projektov sa napokon bude realizovať. Vláda ako taká nemá takúto kompetenciu rozhodovať o tom, že kto bude vykurovať v región a akým spôsobom. Vláda môže rozhodnúť podľa môjho názoru len o tom, že pokiaľ bude možno získať nejaké mimorozpočtové zdroje, že sa rozhodne podporiť napríklad projekt vykurovania Hornej Nitre a čím teda pomôže obyvateľom, dopomôže k zníženiu teda ceny.
Čo sa týka ministerstva hospodárstva, tento orgán v podstate rozhoduje o tom, že dáva licencie na to, aby teda nejakým spôsobom sa mohli takéto stavby realizovať, ale v podstate je to viac menej taká technická stránka veci. Samozrejme, najväčšie slovo by mali mať podľa mňa samosprávy a zvlášť myslím, že samospráva v tomto prípade Prievidza, ktorá je, bude vlastne 95% odberateľom tepla a myslím si, že je aj mojou úlohou ako primátorky aj v prvom rade záujmy obyvateľov mesta Prievidza a snažiť sa o to, aby teda mali kvalitné teplo, bezpečné teplo za čo najnižšiu cenu. Zámerom riešení zásobovania teplom pre mesto Prievidza po roku 2023 sa zaoberalo aj mestské zastupiteľstvo v Prievidzi na svojom septembrovom rokovaní. Poslanci odporúčili zástupcom mesta Prievidza v orgánoch spoločnosti Prievidzske tepelné hospodárstvo pokračovať v príprave a posudzovaní zámeru projektu výstavby zdroja tepla pre súčasný systém centrálneho zásobovania teplom v meste prostredníctvom investora PTH. Aj tá prípravná fáza a tá príprava na to posudzovanie toho zámeru sa musí nejako rozvíjať s tým, že chceli sme dať príležitosť poslancom, aby sa už v tejto fáze k tomu nejako vyjadrili a či už odporúčili alebo neodporúčili v tom ďalej pokračovať. Mojím záujmom ako primátorkov je, aby sme vybrali to najlepšie riešenie pre mesto, ale teda treba povedať, že treba naozaj brať aj do istej miery ohľad určite aj na tých iných ľudí z regiónu, ktorí sa v dôsledku výpadku vlastne vykurovania zo slovenských elektrární môžu ocitnúť bez tepla. Čiže treba mať aj určitú spoločenskú zodpovednosť. Počas viac ako hodinovej rozpravy vyjadrili svoje postoje k tejto téme viacerí poslanci a priestor dostali aj zástupcovia slovenských elektrární a prievidského tepelného hospodárstva. Presvedčilo ma to, že situácia sa zmenila, už to nie je čisto projekt Hornonitrianskych baní, ale keďže bane oslovili Prievidzu, aby vytvorili kvázi spoločný projekt cez spoločnosť PTH, ktorá je obchodnou spoločnosťou a my ako mesto tam máme 51% podiel, tak si myslím, že je lepšie, ak mesto do takéhoto projektu ide, respektíve začne vyvíjať úsilie a už potom bude následne na rozhodnutí, že ktorý ten projekt bude finálne lepší, ale bolo by veľkým mínusom, keby sme ten projekt pripravený nemali. Nie všetci poslanci sa však názorovo zhodli. Miroslav Žiak považuje zámer PTH za utopický a preto nehlasoval za odporúčanie pokračovať v jeho príprave a posudzovaní. Nedá sa rátať, že za 3 roky dokážu vybudovať takýto centrálny zdroj vykurovania, akým sa oni prezentujú. Je náražda na viacej problémov, či to je stanovisko firmy Fortisken, ktorá garantuje, že nebude schopná kúriť nováky, ale iné, že nemajú napojenie zatiaľ s bane Cigel na súčasný zdroj napájania, teda toho ten dlhý parovod, ktorý poznáme z Novák, teda teplovod a ďalej. Čiže horizont 3 rokov v ich podaní centrálneho zdroja vykurovania nie je realizovateľný z môjho pohľadu a nemôžeme zostať ako Prievidza bez centrálneho zdroja vykurovania, keďže vieme, že všeobecný hospodársky záujem končí v roku 2023 a tým pádom skončí aj elektrárne Nováky a my ostaneme bez tepla a následne budeme postavení pred nejaké neekonomické riešenie, preto podporujem stanovisko, respektíve projekt slovenských elektrární, ktoré už majú už aj posúdenie EIA, majú už pripravené podklady, čiže ten ich projekt môže byť zrealizovaný za 2 roky a bez problémov môžeme fungovať takisto, dokonca aj s nižšou cenou ako doteraz. Podľa našich výpočtov, ktoré v podstate potvrdili aj odborníci z Európskej únie, by malo dôjsť k 20-percentnému zníženiu ceny tepla, čo naozaj pri takom rozpočte rodinnom na rok, tá cena položka je dosť vysoká, takže je to pomerne významná finančná čiastka. Okrem nižšej ceny tepla by podľa primátorky bola pre mesto zabezpečená aj možnosť ovplyvňovať cenu tepla, pretože mesto je v Prievidzskom tepelnom hospodárstve 51% vlastníkom. Projekt je tiež ekologickejší. Z týchto dôvodov sa mne osobne javí tento projekt pre obyvateľov mesta ako výhodnejší. Samozrejme, že ešte ďalej o tom diskutujeme, počúvame názory odborníkov, aj Jaspers má doložiť ešte ďalšie také porovnávacie stanovisko. Potom, ako toto stanovisko bude, sa k veci opäť vrátime. Všetci sa tu oháňajú lacnejšou cenou, ktorá sme počuli, posudzoval Jaspers bez toho, aby poznal naše legislatívne požiadavky, bez toho, aby poznal, ako funguje URSO u nás a tak ďalej. Čiže pre mňa to
sú len také vzdušné zámky a nemením sa stáva do pozície utopického čakania, že možno teraz zrazu budeme mať nejaký projekt PTH, ktorý absolútne nie je zrealizovateľný. Branislav Gigac podal poslanecký návrh na zvolanie zhromaždenia obyvateľov obce podľa zákona o obecnom zriadení najneskôr do 30. novembra 2020. Poslanci ho neschválili, primátorka ale verejné prerokovanie nevylúčila. Podľa toho, aké aj bude pandemická situácia, alebo teda sa rozhodneme pre inú formu informovania verejnosti. Samozrejme, že s tým, že vítame každý podnet, každého teda človeka, ktorý nejakým spôsobom je zainteresovaný, zvlášť tej odbornej verejnosti. Bude veľmi dôležité zvládnuť aj nejakú mieru odbornosti tej diskusie, pretože ak by sme sa mali baviť iba čisto laicky, tak veľakrát síce sebe môžeme privodiť nejaký prospech, ale niekomu inému môžeme skomplikovať situáciu a zapričiniť to, že bude oveľa horších podmienkach. V konečnom dôsledku ale bude treba, aby sa rozhodli poslanci, ktorí však boli právoplatne zvolení, sú zvolení zástupcovia. A ja verím, že z tohto vzíde správne rozhodnutie a využijeme túto historickú príležitosť, pretože je to fakt, že táto príležitosť sa nám už opakovať nebude, získať podiel na vlastnom zdroji, znížiť cenu tepla a zlepšiť ochranu životného prostredia.